pred Vianocami. Toto sú všetko naše dáčeky? Áno, zlato. A to bude to jediné, čo nám tento rok bude pripomínať, že sú Vianoce. Vrcholia v paneláku hádky. Behneš sem, rozrazíš dvere. Jednoducho, neželám si, aby si takéto dary venoval Miške. A nedorozumenia. Nemala som veľa možností, komu zazvoniť. Váš panelák. Pondelok o 20:30 na Jojke.